Modlitba zverenia sa Svätej Gemme. O najmilšia Svätá Gemma, prosím ťa, aby si bola dnes a vždy našou patronkou a osobitnou priateľkou. Pomáhaj nám v našich každodenných duchovných a materiálnych potrebách a nauč nás poznávať, milovať a slúžiť Pánovi, nášmu Bohu, celým srdcom. Sprevádzaj nás spolu s našim anjelom strážnym na všetkých cestách a láskavo nás doveď do neba. Spolu s Ježišom, Máriou a Jozefom nám pomôž v čase našej smrti a zanies našu prosbu pred Boží trón, pre dôveru v jeho veľké milosrdenstvo a umučenie Ježiša, tvojho ženícha, nám vypros pásu pre naše duše. Amen.